ostatných funkcií a niektorí z nich usadli až na kráľovské tróny. Obvykle manévrovala pechota v dvoch, by sme mohli povedať, sledoch. V prvom slede, ako vidíme na francúzskej strane veľmi ukážkovo, je rojnica, rozptýlená reťaz ľahkých strelcov, v ktorej vidíme popri obyčajných pešiakov, ako možno povedať, aj gardových pešiakov a gardových granátnikov. Zbokov na túto zostavu ruskí ľahkí pešiaci. Druhý rad, respektíve druhá línia, slúžila k tomu, aby buď nahradila straty, alebo podnikla protiútok, alebo iným spôsobom sa snažila zmeniť situáciu na boisku. Všímame si, že Rakúšania už temer ustúpili do svojich pôvodných pozíc, ktoré mali pred francúzskym záporom. Pravé rakúske krídlo však ešte stále odoláva. Možno ste, ktorí aj postrehli, v zostave armád sa takisto objavujú aj ženy. Isto, nebudeme to popierať, muž v uniforme je pomerne príťažlivý a je až do dnešných dôb pomerne žiadaným objektom záujmu. V armádach to samozrejme však bolo inak. Ženy v armáde, popri tom, že sa starali o vojakov ako ošetrovateľky alebo pomocničky jednotlivých zložiek zdravotnej služby, vykonávali aj funkciu kantínskej. Konkrétne vo francúzskej armáde štatút kantínskej bola mimoriadne cenená a dôležitá vec, pretože tieto okrem toho, že sa starali o vojakov, tak im aj ich občerstvovali, nosili im do prvých línií vodu, prípadne boli aj niektoré vyznamenané.